všetko záleží od medzi kusu, medzi volantom. A kde, tam či tam? Skôr je tam. Máš hlapky neďak. Máme pomoce, že? Á. Ako? Čo je? Kde som? Kde to bol povedal. Poď.
reklamu. Základ by jsme mali. Kokoti schoří ten kotlík. Ale prosím, to je nějaký český kotlík. Treba vypálit farbu, chápeš, to je nový. Vlastně, to je nové, vypálit. Katalizátor si kedy nám. Katalizátor nový musí vypálit. Nemám. Chytaj head. No, když to vidím, tak... A na to by to bolo väčšie sranda robiť. Ja počkaj, nemôžem. Dáš dve masáskou. Sranda by to bola určite.